Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Večer, v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš, stál si doprostred a povedal im: Pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: Pokoj vám. Ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: Príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymus, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mi hovorili: Videli sme Pána. Ale on im povedal: Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. O 8 dní boli jeho učeníci zasa vnútri a Tomáš bol s nimi. Prišiel Ježiš, hoci dvere boli zatvorené, stal si doprostred a povedal im: Pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: Vlož sem prst a pozri moje ruky. Vystri ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení tí, čo nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho iných znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, a aby ste vierou mali život v jeho mene. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Môžeme sa v kľude posadiť teraz na chvíľočku. Drahé deti, ktoré čoskoro budete Božie deti a zároveň ste už aj prvopríjmajúce deti, tie, ktoré čakajú na prijatie toho najdôležitejšieho, samotného Pána Ježiša do svojho srdca. Milovaní bratia a sestry, drahí naši birmovanci, na dnešnej takej možno špeciálnej mládežníckej svätej omši, kedy sa neprihovorím možno teraz osobitne a konkrétne vám, ale prihovorím sa nám všetkým. Máme vyslovene špeciálny deň, špeciálnu slávnosť, špeciálnu svätú omšu. Veľmi veľa takých rôznych znamení je práve dnes v kostole. Prvé také jedno zo znamení je hneď ten responsoriový žalm, ktorý sme dneska spievali pomedzi čítania. Oslavujme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. A to sme opakovali niekoľkokrát. Oslavujeme Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo skutočne trvá na veky. My máme práve už dnes večer nedeľu Božieho milosrdenstva. Nedeľa, ktorá je druhou nedeľou veľkonočnou. A práve jej sa pripisuje, že je nedeľou milosrdenstva. Božie milosrdenstvo. Ježiš Kristus, ktorý mal na kríži prebodnutý bok, z ktorého vyšla krv a voda. A práve pri korunke Božieho milosrdenstva sa aj tieto slova modlíme o krv a voda, ktorá si vyšla z Kristovho boku. A to sa práve deje dnes, pri tejto špeciálnej svätej omši. Krv a voda, ktorá bude teraz rozliatá okolo nás. Božie milosrdenstvo, ktoré sa preukáže práve pri týchto deťoch, ktoré majú byť na nedeľu Božieho milosrdenstva pokrstené. Deti, ktoré budú prijaté do spoločenstva cirkvi.
Deti, ktoré sa stanú skutočne Božími deťmi. Deti, ktorým bude zmazaný dedičný hriech. Toto budú najsvätejšie stvorenia teraz medzi nami. Opakujem, na nedeľu Božieho milosrdenstva. Toto je to najkrajšie, čo sa môže teraz túto chvíľu práve stať. Čiže toto je hneď prvé zo znamení. Druhé zo znamení je, že máme pred sebou veľkonočnú sviecu, samotného Krista. Práve tá svieca, ktorá symbolizuje svetlo. A to sa deje práve, alebo udeje takisto aj dnes pri tomto krste, kedy si všetci, ktorí sme v tomto chráme, obnovíme svoje krstné sľuby. Tým, že sa priblížime k týmto našim deťom, budeme odpovedať zriekam, budeme odpovedať, že veríme. Zriekame sa zlého ducha, jeho vplyvov, jeho pokušení a že veríme v Boha Otca, Syna Ježiša Krista a tretiu božskú osobu Ducha Svätého. Veríme jednoducho toto svetlo, ktoré má zažiariť v živote každého jedného z nás. A práve na nedeľu Božieho milosrdenstva. Keď bol Pán Ježiš pokrstený, tak bol dospelý. On nebol taký malý, alebo teda menší, ako ste vy. Nebol bábätkom, ako poznáme, keď zvykneme krstiť. On bol dospelý. Pán Ježiš bol pokrstený v rieke Jordán. A viete, aj kto ho pokrstil? Ako sa volal? Čo si myslíte? Ján Krstiteľ. Ján Krstiteľ pokrstil Pána Ježiša ako dospelého. A keď ho krstil, tak vtedy sa ako keby tak duchovne roztrhlo celé nebo. A z neba zaznel vtedy hlas, čo je také tretie zo znamení práve dnes pri tejto svätej omši, zaznel hlas, že ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie. Ty si moja milovaná dcéra, v tebe mám zaľúbenie. Tieto isté slova zaznejú dnes, keď vy budete, drahé deti, pokrstené, keď budete prijaté za Božie deti. My síce neuvidíme, že by sa teraz nad nami to nebo nejako roztrhlo, ale to nebo sa skutočne ako keby rozdelí a Pán Ježiš v tomto prípade pošle svoju ruku na túto zem, do tohto chrámu, do tohto kostola. A tak, ako sme si aj včera pri nácviku rozprávali, na každého jedného z vás položí svoju ruku a povie vám, že ja vás milujem. Ja ťa mám rád. Ja ťa budem ochraňovať. Ja si dám na teba pozor, aby sa ti nikdy nič v živote zlé nestalo. Budem ochraňovať celú tvoju rodinu, lebo ťa milujem nadovšetko. Za teba som sa obetoval a rozprestrel som ruky na dreve kríža, aby si nemusela trpieť. A to je to krásne. Štvrté zo znamení, čo sa stane práve dnes na nedeľu Božieho milosrdenstva počas tohto krstu je, že budete pomazané, drahé deti, tými 2 olejmi, ako sme včera nacvičovali. Voľakedy v minulosti sa takýmito olejmi mazali rôzni zápasníci práve v rímskej ríši, aj medzi Grékmi, keď zápasili. A robia to možno aj do dnešného dňa, možno mnohí kulturisti, keď sú ukázať, aké svaly majú, tak sa namažú olejmi. A my sme tiež takí duchovní kulturisti. My sme vymakaní, všetci sme vypracovaní, lebo našim trénerom je jedine Boh. Boh, ktorý vás trénuje pri príprave na krst aj na prvé sväté príjmanie. Tieto naše staršie deti na birmovku a možno dospelých na ostatné sviatosti, ktoré môžu prijať. A práve to, že vy budete pomazaní olejmi, tak dostaneme sa do takej duchovnej arény, kde budeme zápasiť medzi dobrom a medzi zlom. A práve to zlo vždy prehrá. A zvíťazí len dobro. Preto ste, drahé deti, pomazané. A posledné z 5. zo znamení, ktoré budete dnes príjmať tak osobitne, to je tá krstná košielka. Alebo pri vás, čo ste starší, väčšie deti, ktoré chodíte a dokážete odpovedať, tak dostanete taký ako keby duchovný plášť. Dostanete takú duchovnú šátku na seba. A to znamená, že sa stávate Božími deťmi. Stávate sa čistými stvoreniami, ktoré budú najsvätejšie, najčistejšie medzi nami. A teraz je to úloha na každého jedného z nás, drahí bratia a sestry. Máme tu pred sebou deti, ktoré budú hneď teraz, o malú chvíľku, o pár minút pokrstené, ktoré budú prijaté do nášho veľkého spoločenstva, aby ste sa vy za nich modlili, aby ste im vyprosili dostatok požehnania, radosti, lásky, trpezlivosti, vytrvalosti, aby to boli decká, ktoré sa nebudú vzdávať vo svojom živote, ale budú bojovať
až do samotného konca. Aby ste vy, ktorí ste už pokrstení, dali im živý príklad viery, že veríte v Boha, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý. Túto najsvätejšiu trojicu, mene ktorej budú teraz pokrstené. Poďme do toho, aby sme sa z vás mohli tešiť, že patríte do tohto veľkého spoločenstva. A nech vám už nie je taká zima, lebo vidím, že trošku sa možno aj trasiete. Amen.